Vysvetlím ti, ako si čo najjednoduchšie zostaviť tréningový plán. Mal by si vybrať vysokofrekvenčný split, pretože chceš precvičiť každú svojú partiu aspoň 2 až 3 krát do týždňa. Že najideálnejšie bude full bodyčko alebo upper lower, alebo teda nejaká kombinácia týchto dvoch. A cviky by si mal zoradiť podľa priority, čiže tie, čo chceš najviac stimulovať, alebo tie, čo máš ako slabiny, by si mal mať ako prvé. Na tieto slabiny by si mal mať aj nižší objem práce. Taktiež by si mal mať všetky cviky zoradené antagonisticky, čo znamená, že prvý cvik, keď máš prioritu alebo slabinu hrudník, tak prvý cvik by mal byť napríklad lat pull down a až druhý by mal byť napríklad bench press, pretože ti to zvyšuje výkon a znižuje akumulovanú únavu. No a počet cvikov a počet sérií sa bude vždy líšiť od svalu ku svalu, pretože na menšie svaly potrebuješ menej sérií a menej cvikov, jak na tie väčšie svalové partie. Taktiež by si mal vybrať nejaký rep range, ktorého sa budeš držať, aby si vedel, kedy máš navyšovať váhu. A keď si začiatočník, tak budeš odozať benefitovať z komplexných cvikov, pretože aj tak budeš mať dostatočný stimul pre zapojené svaly a ušetríš tým aj čas.